Čauko, kakavko všetci, vítajte pri novom videu. Dneska si zajazdíme tu u nás na skokoch, na lokáloch, takže poďme na to. Ak by ste ešte nevedeli, tak máme tu také 3-pohodové lajničky s takými skočkami, vonkami, takže dáme si ich všetky a dúfam, že sa vám bude video páčiť. A na to. Takže som tu na začiatku a dám si rovno tú najľahšiu, takú vlnkovú. Ticho. Takú vlnkovú. Tak toto tu začína, vlnky a tuto taký step down a sme dole. Dáme si ďalšie trate. Tak ide môj brat. Krásne. Budem dneska jazdiť tak na pohodu, nič veľké, tak aby ste sa potom nevydivili. Tak skúsim si najťažšiu trať rovno. Tak poďme na to. OK, trochu case. A notebook. Tak celkom v pohode. Teraz si dáme takú kombináciu a napojíme sa na skok, ktorý sme ešte nešli. Takže tuto skočím sem, tuto do vlniek a tu takýto malinký hýb a sme zase dole. Ešte keď si dopozerala sem, taká menšia vsúka. Ďakujem za to, že pozeráš naše videá a pokračuj v tom. Díky. Tak, toto boli traily tu u nás a vidíme sa zase pri ďalšom videu. Tak čus!